40-tke si prvýkrát povedal stačí a začal makať po silňovni. Marián Čekovský zmenil svoj doterajší život a chudne. Zdá sa ale, že pritom riskuje svoje zdravie. Hudobné nástroje vymenil za činky a pot, aj pred rozhovorom sa už chválil, že schudol. Chudšiem si bol na... Trošku som, nie? Áno. Prečo sa Čeky rozhodol, že sa začne potiť v posilke? Som si povedal, že koniec, nebudem tučný. Mám 40 rokov, tak rád by som si to skúsil, ako je to žiť oveľa zdravšie, ako som doteraz žil. Tréningy má dvakrát do týždňa pod dohľadom trénera. Ak nie je možné, tak cvičím aj na hotelovej izbe. Miluje bežiaci pás. To pre mňa úžasná vec, že nemusím sa vrácať. Zdá sa ale, že kvôli túžbe schudnúť riskuje, že príde aj o to, čo ho živí. Aj to, čo je teraz práve ten hlas, tak je dôsledok toho, že som bežal v studenom vzduchu a celé som sa toste. No, chyba amatéra. Čeky zmenil dokonca aj stravu. Nie je to vždy najchutnejšie, jesť len brokolicu, ale existuje verzia, kedy človek môže kombinovať či už meso, ale hlavne s tými sacharidmi musím opatrne za to obchádzať. Čeky mu držíme palce a radi sa inšpirujeme jeho pevnou vôľou. Čo mu však stále nerozumiem je, že nemá sexy trénerku. O, tak mám... Sexy trénera. Erika Barkolová, televízia Joj.